Čaute ľudia, to som ja, Patrik Boss. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Čaute ľudia, to som ja, Patrik Boss z budúcnosti, ale je to hokejový kanál od nového začiatku, bo to je nový kanál, tam je štadión. A dáme teraz intro a uvidíme sa v štadióne. Čus! Ja, to je náš štadión HC Prešov, kde je rezerv a dneska na tom videu musí HC Prešov vyhrať celú Typo.cs, aby sme postupili do našej milovanej extraligy, kde nás Slovan Bratislava vyhodil zbytočne, ale dneska musíme, túto celú sezónu musíme potvrdiť, aby HC Prešov postupil do extraligy. Zatiaľ čus. Toto štadión a ideme ešte otvoriť jedno najväčšie prekvapenie, čo je v tomto štadióne. Je to proste, vlastne 3 dvere, vyber si stred. Ideme tam. Tak vidíte, HC Prešov teraz trénuje v plnej kráse. Proste teraz išli do štadiónu a teraz Ačkári trénujú, čo je veľmi pekné, ale teraz ideme na informácie na tomto kanáli. Na tomto kanáli môžete čakať hry hokejové, záznamy zo zápasov, ako highlighty, alebo ešte, keď chcete, môže byť aj stream, kde sa môžeme porozprávať o postupoch, zostupoch, extraligy a toto veci, alebo hráčov, ktorí prídu do extraligy, do Typo.cs, do nejakých klubov a toto veci, takže uvidíme, kto tam bude ďalej. Takže dúfajme, že tento kanál prežije, dúfam nejakých 5 rokov, dúfam, a tí, čo ste na TikToku, dajte tam hneďka odber a dúfajme, že už tam dáme tých 1000 odberateľov, ktorí by sme už mali dať čoskoro. Takže ďakujem, že ste tu boli ľudia a YouTube kanál môže skvetať. Čus. Ves.